Maďarsko je historickou krajinou s bohatými kultúrnymi pamiatkami či ľudovými tradíciami. Nedaleko hlavného mesta sa nachádza malá dedinka Mezokovest, ktorá ako keby ani nepatrila do súčasnej doby. Nájdete tu maľované domčeky so slamenými strechami. Vyskúšať si môžete aj ľudové kroje. Obyvateľov tejto dedinky volajú Matio. Aj dnes si zachovávajú tradície a náboženské zvyklosti. Farebnú dedinku chodia obdivovať návštevníci nielen z Maďarska, ale aj z okolitých krajín.